firmy si začnú robiť marketing a uvidia nejaké videjko s nejakým vtipným influencerom a hneď si musia s ním dohodnúť spoluprácu, pretože tento človek má teraz výtlak, všetci ho sledujú, aj my tam chceme byť. Aj my chceme byť v jeho portfóliu videí, ktoré spravil. Ale prečo? Kedy už toto obdobie skončí? Kedy to už skončí, toto obdobie? Že si firmy platia drahých a vtipných influencerov s vidinou toho, že im prinesú zisky. Bullshit. Neviem, kto im takúto vec poradil, investovať do influencer marketingu tisíce a nemať zapnutú ani jednu platenú reklamu. Milé firmy, už dávno neplatí to, že keď má niekto obrovský dosah, veľa followerov, tak automaticky, keď si dáte u neho reklamu, tak aj vy budete mať veľa followerov, veľa dosahov a veľa dopytov. Pretože s kľudným svedomím vám môžem povedať, že ak ste si takto zbrklo vybrali influencera, ktorý je momentálne v hype, zaplatili ste mu a nemalé peniaze a keď ste to už celé vyriešili, tak ste zistili, že áno, dosah tam bol. Ale čo ste s tým dosahom nakoniec spravili? Boli z toho nejaké obchodné lídy? Boli z toho nejaké konverzie? Bol z toho nejaký zisk? Tu vidím firmy robiť jednu zásadnú a veľkú chybu. A to je to, že dostatočne dobre si nerozmyslia, akého influencera idú osloviť v rámci spolupráce. Nechápte ma zle, ja mám rád influencer marketing, ale keď je spravený s rozumom a nie zbrklo. Dávam jednu radu. Keby ste si toho influencera dostatočne zvážili, urobili si nejakú jemnú analýzu a zistili ste si, akí ľudia sledujú tohoto influencera, tak by ste veľmi rýchlo zvážili to, či tomu influencerovi zaplatíte tú danú čiastku, ktorú si on požaduje. Dneska to funguje tak, že by ste si mali toho influencera vyberať podľa toho, aký má jeho níž. To znamená, aké je jeho zameranie Instagramu. Pretože nemôžete osloviť influencera, ktorý je vtipný, lebo ho ľudia sledujú kvôli tomu, že je vtipný. Zväčša sú to mladí ľudia, ktorí nemajú nakupujúcu silu a tým pádom vznikne to, že vy si dáte spoluprácu, budete mať mega čísla, ale žiadne konverzie, pretože to nebudú ľudia, ktorí budú chcieť kúpiť ten váš produkt. Je to také ťažké pochopiť, že každý vlastne influencer má nejakú svoju špecifickú skupinu ľudí, ktorí ho sledujú a mali by si skôr firmy vyberať influencerov, ktorí majú podobnú skupinu ľudí, ktorí ho sledujú. To znamená, že ak máte obchod so športovými potrebami, tak neoslovíte influencerku, ktorá ovláda beauty sektor. Dáva vám to zmysel, nie? Nerozumiem, že niektoré firmy dovolia týmto influencerom urobiť čokoľvek, len aby sme tam mali čísla, len aby boli čísla, aby boli views. Pritom views nie sú už také podstatné, pretože radšej ako firma by ste mali cieliť na to, že áno, chcem mať views, ale chcem mať kvalitné views. Čo to znamená mať kvalitné views? No kvalitné views znamená, že si vyberete človeka, ktorý vám tie views donesie, ale tí ľudia, ktorí ho sledujú, sú podobní vašej cieľovej skupine. Však to dáva logiku. Keď cieľovka, ktorá není správne určená, alebo teda keď ten človek má cieľovku, ktorá nesúladí s vašou, tak proste nemôžete očakávať, že ten človek vám priniesie nejaké predaje alebo nejaké konverzie na predaje vašich služieb. Nepriniesie. A smierte sa s tým. Radšej ste mohli investovať týchto 1000-2000 eur do Meta Ads a garantujem vám, že by ste mali lepší výsledok ako influencer marketing s vtipnými influencermi. Ste firma a ste sa rozhodli, že idete do toho zainvestovať, tak sa s niekým poradte, že je tento človek hodný, aby prezentoval naše sociálne siete. Je to súvis, máme tam súvis. Keď som športová značka, tak si zavolám na spoluprácu niekoho, kto má niečo spoločné so športom. A nie človeka, čo ťahá omietky. Čo mi z toho vychádza,
je úplne jednoduché, čo z toho vychádza. Vychádza z toho to, že keď už ste sa rozhodli ako firma, že zainvestujete a že chcete zaplatiť nejakého influencera, na tom nevidím nič zlé. Práve že super. Treba využiť mikroinfluencerov, ľudí, ktorí majú špecifické svoje publikum a to publikum je oveľa náchylnejšie viac na to, že si niečo nakúpia, keď sú špecifickí, ako keď sú to len ľudia, ktorí majú radi humor. Nechápte ma zle, neodsudzujem žiadnych vtipných influencerov ani nič podobné, ale príde mi to bizárne, že firmy dokážu zaplatiť obrovské prachy za influencera, ktorý v podstate im nepriniesie žiadne konverzie. Takže z tohto by som sa pozrel, alebo by som skôr radil tým firmám, že poradte sa, dajte si čas na to, kým si vyberete influencera a radšej si nájdete niekoho, kto má možno menšie dosahy alebo menej followerov, bude určite dostupnejší cenovo. Takisto jeho cieľová skupina alebo ľudia, ktorí ho sledujú, budú viac relevantní pre vaše produkty. Oveľa väčší výtlak budete mať z takejto kampane, ako keby ste si zaplatili niekoho, kto nemá s vašou cieľovkou nič spoločné. Budúce, milí majitelia, viac rozvahy, viac si premyslite svoje kroky a môžete oveľa efektívnejšie využívať investované peniaze do marketingu, ako keď bezhlavo skočíte po prvom nejakom influencerovi, ktorý má výtlak. Pretože tento pattern sa opakuje stále do kolečka, dokola, so všetkými firmami, s ktorými sa stretávam. A takto prichádzajú firmy zbytočne o svoje peniaze, ktoré mohli investovať oveľa efektívnejšie. No a poviem vám ešte jednu takú vec, že na záver strašne som sa tešil, keď začnem túto sériu, pretože toto sú všetko veci, ktoré si všímam a ktoré sa opakujú pri všetkých firmách. Čiže keď ste sa ako firma rozhodli, že chcete investovať do marketingu a chcete zaplatiť nejakého influencera, tak radšej pohľadajte v okolí. Hľadajte mikroinfluencerov do 10 000 followerov, do 15, do 5, ktorí majú to špecifické publikum, ktoré ich sleduje kvôli tomu, akí sú a aké majú zameranie. A keď sa toto zameranie stotožňuje s vašou značkou alebo s produktom, ktorý máte, tak takýchto ľudí oslovte na spoluprácu. A ja vám garantujem, že impact na vašu značku bude zďaleka väčší, ako keby ste si dali takúto bezvýznamnú spoluprácu, ktorá vám síce prinesie 100 000 videní, ale čo s nimi, keď sú to len blúdne dušičky, ktoré sa chceli prísť zasmiať a nie nakúpiť. Takže na budúce s rozvahou, a keď chcete viacej takýchto insights v rámci podnikania, v rámci marketingu, tak neváhajte sledovať tento účet, pretože túto challenge s týmito tipmi som zvažoval dlho a rozhodol som sa, že teda začínam s tým a máte sa na čo tešiť, lebo bude to veľa o lokálnom marketingu, ktorý je tu na strednom Slovensku, kde som ja úplne v plienkach. Vidím, že veľa firiem dáva peniaze do zbytočností, ktoré im nevracajú sa naspäť a preto vám takouto formou chcem odovzdať nejaký know-how, ktorý mám, aby ste sa možno vedeli viacej vyznať v tom, že čo je dobré a čo nie je dobré.